Veľmi dôležitým inštitútom, respektíve inštitúciou je samozrejme aj Ministerstvo zdravotníctva. Pred 5 rokmi tu úradoval COVID a do dnešného dňa nie je jasné, že ako to vlastne bolo, čo sa vlastne dialo. Jedni hovoria, že mnoho ľudí zomrelo preto, že sa nedali očkovať. Iní zase hovoria, že mnohí zomreli práve preto, že sa dali očkovať a údajne to má aj nejaké následky ďalšie. No, ťažko sa k tomu vyjadriť, keďže týmto veciam ja nejak nerozumiem, nemám prístup k informáciám, neviem. No ale čo som chcel povedať, prečo som vlastne tým začal? 30. marca, teda 20. marca tohto roku som si vypočul jeden taký podcast, kde lekár, vedec, otitulovaný spredu, zozadu, Peter Celec rozprával v jednom podcaste, ktorý mal názov niečo v tom zmysle, týkalo sa to toho druhého doktora, ktorý, myslím, pán doktor Kotlár, ktorý teraz je v nemilosti, lebo poukazuje na nejaké nedostatky toho covidu, toho očkovania a tak ďalej. K tomu ale sa nebudem vyjadrovať. Chcem teraz k tomu, že on tam rozprával, že je to vlastne, že šialenec, stará nezmysly a že my si vlastne platíme tieto hlúposti, tieto nezmysly a tie stúpajúce choroby a tak ďalej. Takže celkom ma to zaujalo a napísal som mu mail a poslal som mu mail, kde som mu dal vlastne len takú istú a jednoduchú otázku, že pýtal som sa, že ako je to vlastne s diagnostikou psychiatrických chorôb, poruch. A chcel som vedieť, na akom základe, na akom vedeckom princípe títo lekári vytvárajú tie svoje závery, lebo ja som si urobil také svoje bádanie, empirické sledovanie toho celého viac ako za 20 rokov a som zistil, že je to vlastne nemožné, že oni v podstate ako nemôžu ani vedieť. No a tak som tam dal otázku, že či si my vlastne platíme ten nárast tých psychických chorôb, poruch, lebo lekári tvrdia, že nesprávny liek, keď je indikovaný nesprávny liek a diagnostikovaný, tak je to vlastne jed. A takisto, že ak je to v nesprávnej dávke, tak je to takisto jed. Tak som mu vlastne dal tú otázku, že či si my teda platíme ten stúpajúci počet psychických chorôb, poruch, lebo je tu stále nárast. Kto teda dáva záruku? Ministerstvo zdravotníctva by to malo byť. Kto dáva tú záruku, že keď oni niečo diagnostikujú, že to skutočne tak aj je? Že tie lieky, ktoré predpisujú, že sú tie správne lieky, že to nie je jed. Že nevytvárajú tým pádom z toho dotyčného človeka skutočného pacienta a narkomana. No a aby som mal istotu, že sa neopieram len o jeden názor, len jedného človeka, jedného vedca, obrátil som sa vlastne aj na Ministerstvo zdravotníctva, ako Českej republiky, tak aj Slovenskej. Obrátil som sa na prokuratúry, obrátil som sa priamo, napríklad tu v Prahe, priamo na psychiatrický ústav, spoločnosť, psychiatrická spoločnosť, ktorá to má priamo v náplni. Priamo som poslal pánovi doktorovi Jiřímu Horáčekovi mail priamo na jeho adresu, kde som sa ho vlastne na to pýtal. Tak ako som sa pýtal presne tohto Petra Celeca, rozposlal som spustu mailov. A čakal som odpovede. Nedostal som žiadnu odpoveď ani z Akadémie vied, ani českej, ani slovenskej. Žiadnej, teda dostal som odpoveď. Ja som sa pýtal,
presne na to, čo som tu teraz povedal, že či to nie je tak, že vlastne my si platíme ten nárast, úmyselne, že si to platíme, ten nárast psychiatrických chorôb a poruch. Tam som opísal, že v stručnosti, ako som uvažoval a pýtal som sa na to, že nech mi to teda niekto z nich vysvetlí, nech mi teda niekto povie, že či je moja úvaha správna, alebo sa mýlim. Ale dostával som neustále stále tie isté odpovede. Že v zmysle zákona o slobode informácií oni takúto informáciu nemajú, oni vlastne nevedia. Tak som sa pýtal na základe čoho, akej informácie rozhoduje súd, lebo súd si veľmi často žiada znalecké posudky. A tieto znalecké posudky, ako som mal možnosť skúmať, sú... Ja nechcem tvrdiť, že na 100%, ale budem tvrdiť, že na 99,9% sú to všetko falošné posudky. A nikto mi na to nechce odpovedať. Ako to teda vlastne je? Opýtajte sa aj vy. Možno, že vám odpovedia, lebo mne v skutočnosti nechcú. Aj keď som sa vytrvalo vypytoval a nikdy som netvrdil, že ja mám pravdu, že to tak musí byť. Aj keď čím ďalej, tým viac som o tom presvedčený, že určite ju mám. V tejto veci na 100%. Nikto to nevie nijak rozptýliť, nikto mi nevie povedať, že ak sa mýlim, tak v čom? V čom je moja úvaha vadná? V čom je špatná? Prečo mi teda nikto neodpovedá? Ďakujem, že ste ma vypočuli. Skúste sa opýtať na to, zamyslite sa aj vy, lebo do budúcna to môže mať ozaj fatálne následky.